Keby ste mi pred 5 rokmi povedali, kde budem dnes a ako môj svet bude vyzerať, asi by sa mi z toho úplne zatočila hlava. Život sa mi zmenil úplne zásadne. Do všetkého som sa vrhala s odvahou a to mi prinieslo naozaj neuveriteľné príležitosti. No ale odkiaľ som tú odvahu brala? Použila som taký malý trik. Trik, ktorý aj vy môžete použiť presne v tých momentoch, keď potrebujete nabrať trošku odvahy. No a dnes vám o ňom porozprávam. Keď som rozmýšľala, ako sa vám predstaviť, napadlo mi, že mám vlastne také dve úplne protichodné strany. Kvety a šach. Začneme tými kvetami. Pre mňa kvety predstavujú všetko krásne. Keď kvety vidím, mám chuť ich fotiť a takisto pre mňa predstavujú kreativitu. Pretože ako kreatívna musela byť príroda, keď vymýšľala všetky tie neuveriteľné kombinácie tvárov, farieb a vôní. No a takisto aj mňa to veľmi ťahá ku kreatívnym veciam. A vlastne začalo to veľa rôznych projektov. Jeden z nich bol napríklad na strednej škole, kde som začala vyrábať náušnice z autobusových lístkov. Ja som tie autobusové lístky dala dokopy, zlisovala, vytvorila z nich rôzne tvary a pridala motív, ktorý sa mi páčil. No mali obrovský úspech. Ďalšia taká vec sú abstraktné maľby. Veľmi ma baví hrať sa proste s rôznymi farbami, textúrami a v tých abstraktných maľbách sa to tak pekne stratí. A presne ako tá príroda, a ja sa hrám presne s tými vecami. No a keď pred 3 rokmi začala pandémia a my sme zrazu ostali doma a mali sme kopu času, tak som sa rozhodla, že túto svoju kreativitu pretavím do fotky. A tak som nasledovala svoju zvedavosť a naozaj som sa o tej fotke začala učiť. No a tým, že my sme sa vlastne nemohli stretávať, tak som začala fotiť autoportréty. Vymýšľala som si rôzne stylingy, make-upy, outfity. No aj keď výsledok nebol úplne dobrý, začala som to postovať na Instagram. Každý deň som fotila, zlepšovala som svoju techniku, chodila som všade možne po Brne, dotiahla som obrovské šaty do lesa a proste fakt ma to bavilo a tak som sa stále zlepšovala, kúpila som si nový foťák a teraz v Paríži to je úplne super. A doteraz si spomínam, ako nekomfortne som sa cítila, keď som tú prvú fotku postovala pre tých mojich 800 sledovateľov, že čo si povedia. Ale tak je to niečo, čo som už dlho chcela robiť. A ja som o tom povedala svojim blízkym a oni ma podporili. A tak som proste do toho šla. Bolo by to, proste cítila som sa, ako keby som svetu povedala o niečom, čo som už dlho chcela robiť a bolo to niekde vzadu v tej mojej hlave, ale ja som sa to bála povedať nahlas. No a teraz sa poďme pozrieť na tú druhú stranu, na tú stranu toho šachu. Keď som bola malá, mala som obrovské šťastie, stále mám, že moji rodičia ma podporovali vo všetkom, čo som chcela robiť. A ja som bola proste takéto hyperaktívne dieťa, proste ja som chcela vyskúšať každý krúžok. Hej, proste som chcela mažorétka, neviem čo všetko. A tak som sa dostala aj k tomu šachu. A šach bol pre mňa úplne skvelý, pretože pri šachu som úplne zabudla na všetko a na čom naozaj záležalo, bol len ten ďalší krok. No a vlastne ten šach vo mne vybudoval takú tú logickú časť, takú tú strategickú a viacej technickú časť, keď to porovnávam s tými kvetmi. No a keď sa zamyslíte, v šachu používate šachové stratégie. A taká šachová stratégia je vlastne súslednosť krokov, ktoré vás prinesú k výsledku, k tej výhre. No a vlastne to isté sú algoritmy v programovaní. Súslednosť krokov, ktoré vás prinesú k nejakému výsledku. No a tak ma to pritiahlo do IT. Hlavný zvrat nastal počas môjho vysokoškolského štúdia na mojom magisterskom štúdiu. Tam som objavila predmet pokročilé užívateľské rozhrania. Nevedela som úplne, čo to znamená, ale dnes už viem, že v praxi sa to označuje pojmom UX, teda User Experience. User Experience je aj používateľská skúsenosť. Viem, že počuli ste určite už o tom a že to vlastne znamená, že ako sa cítime, keď používame produkt alebo službu. No, ale ja by som vám to chcela vysvetliť na takom príklade z reálneho sveta. Takže, ja keď som bývala v Brne,
tak som každý deň chodila okolo týchto dverí s nápisom a návodom, ako ich otvoriť. Za každým, keď som tento nápis videla, tak som si hovorila, wow, bad UX. Proste ako zle musia byť tieto dvere urobené, keď potrebujem návod na to, aby som ich otvorila. Ja ako ten užívateľ, mňa ani tie dvere nezaujímajú. Ja nechcem čítať návod, ako ich otvoriť. Mňa tie dvere naozaj nezaujímajú. Ja len chcem vstúpiť do tej budovy. A presne o toto ide v tom UX. A keď si zoberete, my to môžeme jednoducho pretaviť do toho digitálneho sveta. Napríklad, objednávate si potraviny, tak vy proste zase chcete vyriešiť len to objednávanie potravín. Alebo práve ste pristáli, tak ja chcem proste mamine napísať správu, že som pristála. Alebo keď chcete niečo online zaplatiť, vás naozaj nezaujíma ten formulár, ktorý chcete vyplniť, vy len chcete urobiť tú akciu a musí to byť intuitívne, aby ste nestrácali svoj drahocenný čas. No a presne o tom je UX. No a vlastne ja si spomínam, počas toho magisterského štúdia, čo som vám spomínala, tak ja keď som objavila ten svet UX, mne to prišlo ako niečo intuitívne. A ja som si vtedy pomyslela, wow, tak ako za toto môžem byť platená? A tak som si povedala, že nič nenechám na náhodu a zájdem za tým mojím vyučujúcim toho predmetu, ktorý sa venoval UX, David Procházka, a spýtam sa, či náhodou nemá nejakú tému, či by mi nechcel byť ako vedúcim diplomky. Ja som žiadnu tému nemala. No a on mal tému. Takže vďaka tomu ja som si mohla úplne všetko v rámci toho UX vyskúšať. Od toho zadania, cez UX design, UX research, UX writing, kde vytvárate vlastne texty a nakoniec som to celé naprogramovala. No a ja keď som vlastne objavila ten research, ten UX research, tak to bolo vlastne úplne skvelé. Ja som sa v tom úplne našla. To boli pre mňa aj tie kvety, aj ten šach. No a tie kvety preto, lebo vlastne tam boli stále tie vizuály, stále ten dizajn, kontakt s ľuďmi, ale zároveň na druhej strane tam bol ten šach, tá technická časť, tie dáta. A to bolo proste pre mňa úplne skvelé, lebo som mohla tvoriť niečo krásne a zároveň funkčné. Mohla som sa vlastne baviť so zákazníkmi, zisťovať, čo ich trápi a potom tie problémy riešiť. No a toto som si potom vyskúšala vo svojom prvom zamestnaní po škole v kiwi.com. Kiwi.com je taký digitálny nástroj, ktorý kombinuje letenky z rôznych leteckých spoločností, ktoré normálne spolu nespolupracujú a vlastne tam si to môžete zabúkovať. No a v rámci Kiwi my sme riešili veľmi zaujímavé projekty a toto bol jeden z nich. My sme vlastne, keď si kupujete letenku, vy si môžete k nej zarezervovať aj sedadlo. No ale čo je dôležité, je, že my sme prišli s týmto geniálnym nápadom, že úplne to zjednodušíme, bude to skvelé, proste dáme vám len na výber, či budete sedieť pri okne, uličke alebo v strede. Geniálne. No a vlastne súčasťou dizajnového procesu je aj to, že ten dizajn zoberieme a ukážeme ho zákazníkom. No a tak my sme zobrali tento geniálny nápad, ukázali sme ho zákazníkom a on úplne narazil na stenu. My sme vlastne zistili, že naši zákazníci chcú vedieť presné sedadlo, kde sedieť. Pretože im nestačilo vedieť, či budú sedieť pri okne alebo pri chodbičke. Oni potrebovali vedieť, či budú sedieť vpredu lietadla, pretože možno už mali nejaký prípojný spoj a potrebovali odísť z toho lietadla. Alebo chceli sedieť vzadu, lebo chceli nastupovať do lietadla ako posledný. Takže nám to úplne rozdrtilo celý ten náš dizajn, a celé sme to predizajnovali, hej? Takže teraz ste si už mohli vybrať to konkrétne sedadlo. No a prečo vám to ukazujem? My keď sme sa pozreli, ako tie predaje vyzerali, predtým, než sme to predizajnovali a potom, tak tam bol obrovský nárast. No ale čo je najdôležitejšie? Zákazník zrazu mal príležitosť urobiť presne to, čo chce a zároveň to zvýšilo obraty pre firmu. No a čo je dôležité je, že mne to pomohlo zase raz sa presvedčiť o tom, ako je ten research dôležitý a že ho fakt musíte ukázať, tie veci ukázať zákazníkom. No a vo svojej práci ja som používala nástroj Figmu. Toto je nástroj, ktorý používajú väčšinou dizajnéri, ale ja som našla spôsob, ako ho využiť aj ako researcherka, čo bolo veľmi netypické. No a jedného dňa som videla, že vlastne Figma organizuje obrovskú svetovú konferenciu digitálneho dizajnu. No a vtedy som si pomyslela a povedala som si, že OK, ale vlastne to, čo robíme, je veľmi zaujímavé, tak prečo o tom nehovoriť?
No, tak som o tom zase spomenula, som to kolegom a blízkym, oni ma do toho podporili a tak som si povedala, že avšak čo, prihlásim sa. Uvidíme, ako to dopadne a presne ako v tom šachu urobila som ten prvý krok a dúfala, že ma prinesie k výhre. No, oni ma fakt vybrali. Oni ma vybrali, prišiel mi takýto e-mail, že hovorím na konfigu a proste bol to obrovský úspech. Vybrali ma ako prvú Slovenku. Je to úplne obrovská vec v UX svete. Si predstavte, že ste na vypredanom koncerte Beyoncé a ona si vybere proste presne vás, že hej, poď toto na javisko. Hej, takže fakt ako obrovská vec. A tak som si pobalila kufre a šla som do San Francisca, kde bola tá prezentácia streamovaná pre viac ako 200,000 ľudí po celom svete. Toto je fotka, tak som vyzerala hodinu predtým toľkom, keď som zistila, že už nie je cesty späť a že sa tam proste fakt musím postaviť a zvládnuť to. Prezentácia mala ale veľký úspech a dodnes dostávam rôzne správy od ľudí z celého sveta, ktorí začali používať Figmu spôsobom, ktorý som na tej prezentácii predstavila a že im to fakt ako pomáhalo. No a presne tak, ako ja som vám hovorila o tých kvetoch, že pre mňa predstavujú tú krásu, tak s tým je pre mňa spojená aj móda. No a na konfigu, to bola večera, kde boli všetci speakery. Ja som zistila, že na tom konfigu budú aj ľudia z Dioru. No hej, ja som bola nadšená. Dovtedy som nepočula o žiadnom luxusnom módnom dome, ktorý má UX team. Tak som si samozrejme povedala, že pôjdem za nimi a spýtam sa ich, ako u nich vyzerá research a ako vlastne UX vyzerá v Diore. No, bolo to pre mňa fascinujúce. A takisto som si povedala, že sa ich spýtam, ako sa môžem stať výskumníčkou v Diore. No a vlastne ja som zase vyslovila to, čo som chcela. A tak sme sa začali baviť o tom, čo by to vyžadovalo, aby som sa fakt ako stala tou výskumníčkou v Diore, aby sme vôbec ten research založili, lebo oni síce mali už UX design, takže boli veľmi inovatívni, ale ten UX research ešte stále nemali. No a tak proste mesiac na to ma oslovili, začali sme sa baviť a vytvorili mi pozíciu. A tak som sa pred rokom úplne sama presťahovala do Paríža a poznala som tam presne jedného človeka a nehovorím vôbec po francúzsky. A musím vám povedať, že to bolo naozaj strašidelné, ale povedala som si, OK, ale keď by som mala 80 rokov, tak aké rozhodnutie by som urobila? No samozrejme, že by som šla do toho Paríža. A tak teraz v Diore pracujem na e-commerce. Takže vlastne my sa snažíme o to, aby sme ten zážitok z toho kamenného obchodu priniesli do toho digitálu. Lebo vy, keď prídete do toho kamenného butiku, tak máte tam presne tých asistentov, všetko krásne vonia, všetko krásne vyzerá, ten produkt je nádherne vystavaný. A je to proste skvelé. A my to potrebujeme dostať do toho digitálu. No a preto ja robím vlastne veľa výskumu online, ale aj v butikoch. No a tá moja rola je naozaj špecifická, pretože si vyžaduje naozaj veľa odvahy. Tým, že tá expertíza je úplne nová, ja potrebujem každého v Diore presvedčiť o tom, že všetci potrebujú research. Takže stále musím byť na očiach a stále im proste vysvetľovať a dostávať ten research do procesov. Ale prečo by vás to malo zaujímať? Prečo vám vlastne toto všetko hovorím? Instagram, UX, Config aj Dior majú spoločnú jednu vec. Keď som začala, predtým, než som začala s Instagramom, tak som o tom hovorila blízkym. Oni ma podporili a ja som začala. Keď som už potom robila ten Instagram, tak som hovorila, a ľudia sa ma pýtali, že prečo ho robím, tak som im hovorila, hej, ja mám taký šialený sen, ale prosím, nesmej sa. Ja by som chcela pracovať s luxusnými módnymi domami. Keď som išla na ten konfig, zase hovorila som o tom svojim známym. No a ten Dior zase, prišla som za nimi na tú prezentáciu. Vidíte tú spojitosť? Ja som tie svoje sny vyslovila nahlas. Povedala som si ich do zrkadla, proste pred sebou som si ich prijala a to malo zrazu obrovskú silu. No a hneď potom som o nich povedala svojim blízkym. A tým, že vám blízky chcú pomôcť, tak ono to spustí neskutočnú sieť udalostí. Zároveň ako keby preprogramujete ten svoj mozog, on začne hľadať riešenia, ako vás dostať do toho vášho cieľu. Napríklad ja som nemala absolútne tušenie, že je nejaké UX v tých luxusných módnych domoch. Ja som sa tam chcela dostať cez ten Instagram. No a presne tieto kroky vám dodajú tú odvahu.
A vy sa vždy budete sústrediť len na ten najbližší krok a presne ako v tom šachu. Vy nebudete vedieť, ako tie kroky budú nasledovať jeden za druhým, ale budete vedieť, že vás dostanú do toho cieľa. No a tak, ak si máte zobrať z tejto mojej prezentácie len jednu myšlienku, niečo, čo si zapamätať, to vám chcem povedať toto. Vyslovte svoje sny nahlas. Povedzte o nich niekomu, povedzte o nich svojim blízkym. A potom už majte len oči otvorené do Korán a všetko ostatné sa už nejak zariadí. Ďakujem.